Si radosný človek? Vieš sa radovať? A vieš rozdávať radosť aj druhým? A je pre druhých radosť byť v tvojej prítomnosti? A má vôbec zmysel radovať sa a byť šťastný? Odpovede aj na tieto otázky sa dozviete v dnešnej 20-minútovke, ktorou vás prevádza Marián Kapusta. Priatelia, neviem ako vy, ale ja som sa už dávnejšie rozhodol, že chcem prežiť zvyšok svojho života v radosti a mať vyrovnaný život. Človek má hneď iný pohľad na veci a má v sebe akúsi hnaciu silu, ktorá ho núti prekonávať životné prekážky a stále víťaziť. A preto som veľmi rád, že nasledovných 20 minút sa budeme venovať prevažne radosti. A budem na túto tému rozprávať s človekom, s ktorým je naozaj radosť byť. Mojím dnešným hosťom bude Maťo Beňo. Maťo, čau. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Cítiš sa radosný? Ja sa cítim úplne radosný, som šťastný, že som tu s vami. Dlho som nebol v Martine. Áno, chytáš ten správny dialekt, ako my. Je to perfektné. Maťo, my sme spolu absolvovali už nejaké relácie, ktoré si mimochodom môžete pozrieť na našom YouTube-ovom kanáli, alebo na našich podcastoch, alebo sociálnych sieťach. Boli venované cieľom a dnes ideme teda na radosť. Čo ťa prvé napadne pod slovičkom radosť? Vieš čo, načiatku som ti povedal vtip, však je to o radosti dneska. Niečo také o ženách. Príde žena doktorovi a hovorí, že pán doktor, že priberám na určitých miestach. A doktor na ňu pozerá a hovorí, tak na tie miesta nechoďte. No a toto je dôležité. Teraz si sa usmial napríklad na vtipe. A ani nevieš o tom, že sa ti zapojilo 5 častí mozgu. Na to by si sa usmial. Fakt? Len tak. Úplne, nič nemusím preto urobiť, len sa usmiať. Len sa usmiať. A ide to proste, ten mozog pracuje. Už je nejaký spôsobom vyplávaná nejaká chémia, ako je endorfín, alebo ako je serotonín, alebo ako je dopamín. A už ideš do nejaké pozitívne nálady. Toto tak. Je dôležité. Verím tomu, že môj mozog dneska bude pracovať na niekoľko obrátok a niekoľko tých sfér, o ktorých budeme rozprávať, sa tam zapojí. Čo ti v poslednej dobe spravilo radosť? Radosť. Tak ak sa pozriem na to posledné obdobie, urobím veľkú radosť, že si ma pozval. To je fakt perfektné. A normálne som sa dostal mimo okresu. Je to fantastické. Čo ma teší. Až do Martina. Proste človek, keď vidí, že existujú také normálne veci, ako sú zasnežené hory, to my Bratislava momentálne teraz nemáme, takže je to veľmi pekné. Takže toto mi urobilo radosť, že som mohol prísť. A z takých tých iných vecí, možno, že som otec rodiny, takže deti mi urobili posledné dobe radosť, majú veľmi dobré vysvedčenie, tak ako si samozrejme rodič predstavuje, aby bol na nich hrdý. To bola tá radosť. Ale sú to také aj nejaké malé veci, hej, že čo včera som stretol s priateľmi, nejakým spôsobom ma to potešilo, nejaký dobrý rozhovor. Takže sú to aj väčšie veci, aj menšie veci. To mi na poslednej dobe robilo radosť. Mm-hmm. Dobre, žijeme v takej špecifickej dobe. Má vôbec zmysel sa baviť o radosti a radovať sa? Áno, práve táto doba je špecifická. Ale práve v tejto dobe treba nájsť tie veci, ktoré sú pozitívne, nájsť si tú radosť, nájsť si nejaký pokoj. Lebo tá doba nás tlačí do toho, aby sme boli v podstate pod nejakým tlakom, pod nejakou nervozitou, pod nejakým stresom. Takže je veľmi dobré si uvedomiť niektoré veci, o čo hráme, a nepozerať sa na veci len negatívnym spôsobom, ale pozerať sa na veci aj pozitívne. A hľadať to možno tie pozitívne veci. A ak nie sme nejakí možno ľudia, ktorí sú nastavení pozitívne, tak aspoň minimálne neutrálne. Mm. A nedávať veci do toho, že to je úplne negatívne a všetko je zle. Lebo nepôsobí to na nás dobre a nepôsobí dobre aj na náš mozog. Ty si to spomínal na začiatku, že koľko zmyslov som zapojil pri úsmeve, tak ako vplýva úsmev alebo radosť na náš mozog? Mozog je jedna fantastická vec. Je tam asi 100 miliard prepojení neurónových, ktoré sú mozgu. A čo týka teda samotného mozgu, tak to, čo vplýva hlavne na radosť alebo na nejaký pokoj, sú také dve chemické látky, ktoré sa vylučujú v mozgu. Jeden je serotonín a druhý je dopamín. Jedna aj druhá látka vplývajú na to, že ako sa cítime, na dobrý pocit, na nejaký pocit odmenenia a našu dobrú náladu. Takže a samozrejme tieto veci, alebo tieto chemické látky sa napríklad dajú veľmi rýchlo doplňať. Ani by sme si to neuvedomili. Napríklad špor je taká vec, ktorou by sa dali doplniť tieto látky, alebo nejaký dobrý vtip, hneď ti vie navodiť dobrú atmosféru a tieto chemické látky ti pomáhajú na to, aby si možno prekonával aj ťažšie situácie. Čiže aj šport napríklad je dobrý, aby som bol šťastný a radosný človek? Šport je určite dobrý. Šport je jedna z vecí, alebo samozrejme, aby niekto to nemal, že šport ako samotný, lebo niekto si to predstavuje, že ty si futbalista bývalý, že musím športovať ako futbalista, alebo asi sem tam zabehám, že musím behať 20 kilometrov, nie. Je to aj nejaká športová aktivita, alebo aktivita nejaká pohybová. To znamená, že napríklad moja mamina, každý deň sa ide 45 minút prejsť. Ide sa prejsť, dá sa taký jednoduchý walking a tým pádom vlastne rozprúdi v tele určité aktivity, ktoré vlastne pomáhajú jej prekonávať rôzne veci stresového charakteru alebo veci, ktoré nie sú OK, ako by v jej živote. To znamená, že aj ten samotný pohyb ti pomôže na to, aby si prekonal niektoré situácie. Povedzme si o veciach, ktoré nám vedia zabrániť radosti. No,
jedna taká dôležitá vec, volá sa to vlastné ego. To je také, že taká trojčlenka, že ja mne moje. Hej, že to je proste niečo, čo mi dokáže fantasticky zabrániť v tom, aby som sa posúval, aby som sa posúval vpred. Je tam jedna veľmi dôležitá vec a v tom ja mne moje je také to moje vlastné ego a možno také hrabanie sa v samotnej minulosti. Veľakrát sa nám nejaká situácia stane v živote a nerobíme nič, len sa hrabeme v tej situácii v minulosti. My ju vieme, že to nevieme zmeniť. Hej, ale budeme sa v tom hrábať do nemoty, sami seba sa lútovať a aby nás ešte niekto lútoval. Nejaký spôsob nám toto nevie pomôcť, keď sa hrábeme v tej minulosti. Ja by som dal takú dobrú radu, ak sa chcem hrábať v minulosti, tak sa hrábem v minulosti tej, ktorej som niečo dokázal a poučím sa z toho, že toto boli veci, ktoré sa mi darili v tej minulosti a použijem ich pre tú vlastnú budúcnosť. Že toto je tedy taká rada sa hrábať v minulosti a nehrábať sa, neutápať sa v tom, čo zmeniť nevieme. Dobre, spomínal si úsmev, alebo vravili sme o úsmeve. Ako je úsmev dôležitý? Úsmev je extrémne dôležitý. Úsmev je dar, úsmev je liek. Úsmev je to reakcia na nejaký zisk. Na úsmev a na celkovo na pocit nejakého šťastia sa robilo strašne veľa výskumov. Neuroveci a rôzne vedecké štúdie sú na to. Jednoznačne je dokázané to, ako sme sa bavili, že napríklad pri tom, keď si sa usmial na vtipe, tak si zapojil 5 častí mozgu. Hej? Jedna vec, že si musel sa usmiať, potom si na tým musel porozmiť, čo som ti povedal, musel si to nejakým spôsobom spojiť, aby sa ti to zdalo smiešné, možno ti to zdalo, možno, že nie, to ja neviem, ale si sa usmial. Minimálne to už niečo vypôsobilo. Takže ten úsmev je extrémne dôležitý. Je taká jedna vec, že keď sa my usmievame, tak sa aj to okolie na nás tak usmieva. To znamená, že aj my vieme tým úsmevom a tú dobrou náladou preniesť tú náladu na iných ľudí a robiť napríklad v rodine, ak je nejaká situácia a prídeme s niečím pozitívnym alebo nejakým príjemným úsmevom a niekoho chceme potešiť, tak to dokáže naštartovať človeka, aj keď je v nejakej možno horšej situácii. Mm-hmm. Jedni veci robili na jednej univerzite v Londýne taký jeden prieskum a zistilo sa to, že vlastne už len tá tvárová mimika, to, že sa usmieješ a použiješ nejakú časť tváre, tak už to samotné má pozitívny vplyv na tvoje emócie. Samozrejme na tú emóciu pozitívneho charakteru. To znamená, že už len ten úsmev, to stiahnutie toho svalstva má veľmi, veľmi silný vplyv na to, že ako sa cítiš. Takže rozdávať úsmev je veľmi dôležité. Áno, sú časy, kedy sa nám nechce rozdávať úsmev, tak tedy radšej byť neutrálny, ale nebyť taký ten klasický, trošku nadutý, nahnevaný, skeptický človek. Ja poviem taký príbeh, čo sme zažili v Spojených štátoch. A to veľmi, to tedy veľmi zaskočilo. Taká typická slovenská reakcia, že sme vošli do výťahu v takom nákupnom veľkom centre. Pristúpil normálne nejaký Američan, taký černoch a opýtal sa, ako sa máme a čo ideme nakupovať. Mňa to tak tedy zaskočilo, že nejaký cudzí človek mňa sa pýta klasický Slovak, že tak čo sa ty do mňa staráš, daj mi pokoj, hej, ja s tým nechcem nič mať. Hej. Ale môj priateľ, ktorý bol Američan, tak na to odpovedal, jasne, máme sa super a ideme nakupovať, ideme do takého oddelenia. I vystupoval z výťahu a povedal, že nech sa vám darí a prajem vám príjemný deň a usmial sa na nás. A tedy som pochopil, ako to na mňa pôsobilo. To znamená, že bolo to niečo. Najskôr som sa tak zaskočil a potom, keď mi poprial pekný deň, len takáto hlúposť, ako je popriať ti pekný deň s úsmevom, malo na mňa pozitívny vplyv aj na nejaké ďalšie minúty. Čiže vedie aj slova vplývať na našu radosť? Slova sú extrémne dôležité. Slova určujú našu budúcnosť. Úplne vážne. To, čo hovoríme a to, čo žijeme, tak to budeme do budúcnosti. To znamená, že treba si dávať veľmi veľký pozor na to, čo hovoríme. Jedna štúdia, ktorú robili normálne pod magnetickou rezonanciou na určitých ľuďoch vedci, tak len to, že ukázali niekomu slovo alebo napísané, že nie, slovo nie, a ľudia sa na to pozerali, tak toto už vypôsobilo v ľuďoch nejakým spôsobom nejaký pocit, ktorý ich ohrozoval. Už len to napísané slovo nie. Hej? A to ešte ho nevyslovili, oni to potom skúšali aj ďalej. To znamená, že tie štúdie jednoznačne dokazujú to, že ten negatívny postoj alebo negatívne slova, ktoré vyslovujeme v živote, majú zásadný vplyv na to, čo žijeme. Poviem to aj na jednom príklade. Som rodič, otec, mám Sofinku a Týmka. Ak sa napríklad im nedarí niečo v škole a prídu domov, alebo som teraz je online vyučovanie, nejakú možno zlú známku, keby aj dostali, aj keď na ňu budem hovoriť, že ty si neschopný a toto, ako si to mohol, a to takto nebude, a to proste musíš robiť inak, a nič z teba nebude, a tamto, a hen tamto, a takéto negatívne slova, keď na neho navalím, tak ako to vplýva na neho? Ak to on počúva? Naše vnemy, ktoré máme, samozrejme cítime,
počujeme, alebo aj očami. Oči sú v podstate také zrkadlo nášho vnútra. To znamená, že očami veľmi veľakrát dovnútra dostávame veci, ktoré si potom aj akože zobrazujeme v hlave a potom ideme po nich. Ak ja nejakým spôsobom na neho takéto niečo navalím, ako rodič, tak to dieťa to príjme ako prirodzenú vlastnosť. Ty to poznáš zo športu, keď bude, jak si tam nedal ten gól, ty si taký neschopný, ty to nevieš proste kopnúť do brány, ty to nikdy nebudeš vedieť takýmto spôsobom, hej? A takto budem dávať na deti veci, alebo na kohokoľvek, tak ten mozog toho druhého človeka to príjme, že to je štandard. Tak keď také situácii potom človek príde do niekde v dospelosti, tak ten mozog mu to proste podsunie, že toto ti bolo hovorené, to je pre teba prirodzené. Byť neschopný, nevedieť dať gól, lebo proste ti hovoríš, že nevieš dať gól. Mm-hmm. Na toto si treba dať veľký pozor. Ak vás niekto niečo nahnevá, je tam nejaká taká technika, ak fakt to funguje, ako som ja to mám veľakrát vyskúšané, že keď vám niečo nahnevá, tak proste začnite si v duchu odrátavať a potom nejakým spôsobom reagujte. Ak vás niekto nahnevá, tak normálne v duchu, že 10, 9, 8, 7, choďte napríklad do nuly. Keď ťa niekto preruší, počkaj, som iba na 5-ke, musím dorátať. Nie, tak ale ono to veľmi pomáha. Hej, že to znamená, že keby si mi ty nejako teraz emočne reagoval na moje city, na moje fantastické ego, že aký to si mi niečo zautočil, a keby som ti to hneď vrátil späť bez toho, aby som sa nad tým zamyslel, je tam veľmi dôležitá vec, napríklad aj nádych. Hej? Pri tých deťoch ten čas máte. Hej? Samozrejme, keď si v nejakej konfrontácii, v nejakom rozhovore, tak musíš veľmi dobre rozmýšľať a musíš reagovať relatívne rýchlo. Že tam máš ten čas trošku kratší. Ale napríklad pri tých deťoch, ak sa niečo stane, alebo keď aj nejaký kamarát nahnevá, nechaj si to, nadýchni sa, 10, 9, 8, 7 a potom sa na tým zamyslia odpovedz. Tým, že ťa niekto nahnevá, a začneš nejak počítať, alebo v hlave sa sústrediť sekundovo na nejakú inú vec, ti to pomôže na to, aby si prekonal tú tvoju emóciu, ktorá môže byť veľakrát nedobrá a môže človeku na druhej strane ublížiť. Čiže ako sa hovorí, riešiť veci chladnou hlavou je lepšie niekedy? Ale to úplne platí. Riešiť veci chladnou hlavou určite platí a ak ťa fakt niekto nahnevá, povieš mu nejaké nepríjemné slovo, už to vráti späť nevieš. Áno, zamrzí ťa to. Slova majú moc. Hej? Obrovskú moc. Poznáme to z vlastnej skúsenosti, že s niekým máš fakt výborný vztah, 10 rokov ste najlepší kamaráti a možno nejaké slovo, nejaká tvoja reakcia behom pár sekúnd dokáže zmeniť úplne všetko. Dokáže to normálne 10 ročný vzťah, 10 rokov, hej? 10 rokov krát 365 dní. Aké to je obrovské číslo? A ty to dokážeš rozbiť za jednu minútu jedným slovom, jednou reakciou, jedným postojom. Povedal si, že slova majú moc, tam mi celkom hodí sa taký jeden verš z Biblie, že slova alebo jazyk je kormidlo nášho života. To znamená, že vieme určiť aj svoj budúcnosť na základe toho, ako rozprávame. A dalo by sa povedať, ako na nás vplývajú veci počas dňa, že sme v robote, sme v práci alebo niekde a zrazu je veľa vecí, ktoré vplývajú na našu radosť a na náš život. Že ako sa s tým popasovať? Ja by som to možno ukázal na jednom príklade. Aj veci, ktoré sú počas dňa, ale ako taký klasický deň funguje. Ja si použijem na to taký pokus. Je to takýto akože nápoj tmavého charakteru. Ono to vlastne funguje tak, že predstavme si ráno, že ako tie veci na nás plývajú. Predstavme si ráno, že toto je proste náš nejaké vnútro. Ráno sa zobudíme, náš mozog je čistý, mysel je čistá a ideme v podstate fungovať. Ideme do práce, do škôl alebo čokoľvek. Takže takto si to dáme sem a teraz akože zrazu idem a ráno čirom náhodou si pozriem správy. Hej, a zase tam na mňa vyskočí samozrejme väčšinou nejaká negatívna správa, lebo tie sa šíria rýchlejšie. Tak si tam prihodím negatívna správa. Hop, dobre, super. Idem napríklad autom do práce, je jasné, že všetci šoféri okolo mňa to sú úplne mimozy, ja som ten správny na tej ceste, všetci mi zavádzajú, trošku ma vytočia, zase tam niečo prihodím. Hej. A takýmto spôsobom môže sa stať, že niečo deti v škole, niečo sa stane, nejaká možno horšia známka a takýmto spôsobom zase si tam prilejem. A teraz z toho ranného čistého systému, ktorý som mal tu, je už za mňou pol deň a to moje vnútro je zahádzané takýmito nejakými správami, nejakými negatívnymi správami. A veľmi dôležité je to, toto si musíte fakt uvedomiť, že toto máte v sebe teraz. Hej. A ak nejakým spôsobom to nedáte zo seba von alebo nedáte si nejakú možnosť, ako to prebiť, tak zaspávate s takým niečím, že to vaše vnútro je nastavené na to, že nejaké negatívne správy alebo čokoľvek sa dialo. Napríklad ešte samozrejme úplný bonus dostanete večer, ak si pozriete večerné správy, to je úplná topka. To vás úplne určite tak dá do radosti, že to je jak nič. Čiže treba si uvedomiť, čo do seba vpúšťa. Hej? Akým spôsobom do mňa tie veci idú a či s tým pracujem alebo s tým nepracujem. Možno, že s tým cez ten deň nepracujem, ale večer si idem zaspávať a mám takúto hlavu veci, čo akoby sa udialo nejakým spôsobom negatívne a nemyslím na to, čo som možno zažil dobre a pozitívne. Ono to funguje asi tak, že
ak sme urobili 5 dobrých vecí za deň a len jednu nejakú zlu, tak ideme práve zaspať, alebo jedna, čo sa nám nevydarila, nehovoríme o zlej veci, tak práve tá myšlienka, ktorú ideme, keď ideme spať, a keď máme ten mozog byť ukludnený a má sa dostať do takého flow, do takého režimu oddychovania, tak zaspávame práve s tou myšlienkou zlou a nie s tými 5 super vecami, ktoré sme zažili. No dobre, čo s tým potom? Zanečistil som sa? Hej, jasné. A čo s tým teraz? Budem stále taký, alebo sa viem nejako urobiť nejaký rituál ráno alebo niečo, aby som sa vedel zase dostať do takéhoto krásneho bieleho stavu. Jasné. Je to o tej mysli, je to o tom, ako sa nastavíš. Napríklad poviem príklad mojej dcery. Moja dcera ráno pochopila, že keď ráno vstane, urobí nejakú športovú aktivitu, ráno cvičí, potom si niečo prečíta, má také nejaké veci, čo pravidelne číta každé ráno, prečíta si veci a ide si urobiť raňajky, naraňajkuje sa a začína jej škola. Tak je to úplne iný štýl, ako ona už je nastavená od rána, už začala napríklad športovať, hej, že si športuje 20 minút na nejaké cvičenia, už tá jej myseľ, aj to telo je nastavené úplne inak, ako keby stala o 5 minút 9, o 9 je škola, ešte s rozlepenými očami počúva nejakú výučbu. Tak už sama týmto spôsobom si nastavila to, že chcem ten mať deň pekný, chce ho mať dobrý a nechce si zanášať. To znamená, že ona už začala s tou bielou, to znamená, že ona začala už robiť to, že vyplaví nejakú chemickú reakciu aj napríklad tým športom. A funguje normálne. Pre každého je to iné. Napríklad niekto môže si doplniť, dajme tomu, urobíme takto, že môžeme doplniť do toho pohára. Rád malujem. Vypočujem si dobrú hudbu. Hej. Vypočujem si napríklad kresťania. Pomodlím sa. Hej. Keď sa pomodlím. A dôležité je to, aby sme sa nemodlili, že to je ale deň a vykričať sa modlitby, ako všetko je zlé, ale ak sa niekto chce modliť, tak sa ma modlí tak, že s radosťou. Hej. Takže prihrlejem si aj takým spôsobom. A takýmto spôsobom tieto naše dobré veci, ktoré máme v živote, ktoré nás tešia, tak si ich doplňam, aby sa to vyrovnalo. Povedali sme si čo s tým, čo s našimi myšlienkami? Myšlienky sú zaujímavá vec a myšlienky, veľakrát to funguje tak, aj tiež sa na to robili rôzne prieskumy, že už keď si na niečo myslíme, dostávame to nejakým spôsobom dovnútra, má to na nás vplyv, aj keď tú vec ešte nevykonáme. Je to veľmi, veľmi nebezpečné a treba s tými myšlienkami veľmi pracovať. Ja by som to povedal takým spôsobom, že myšlienky to je ako vtáci, ktoré lietajú nad tvojou hlavou. To znamená, že nie je problém, že lietajú myšlienky nad tvojou hlavou a to ako tí vtáci. To znamená, oni letať budú, ty to neovplyvníš, že tí vtáci tam budú lietať nad tvojou hlavou. Dôležité na tom je to, aby si tí vtáci na tvojej hlave neurobili hniezdo. Hej? To je kľúč. To znamená, že dôležité je to, aby si neprijal nejakú myšlienku, nejakú vec, čo ti do mysle, čo ti bude spôsobovať do budúcnosti problém. Takže veľmi ti dáva treba bacha na to, čo prijímame, ako sme hovorili o tých veciach, ale aj tie myšlienky. Takže, a napríklad v takých tých ťažších situáciách si treba uvedomiť jednu dôležitú vec. Klasicky chlapi, hej, poviem to na chlapov, sú dva veci, ktoré strašne komentujú. Je to politika a šport. V športe sme všetci za obrázok, sme najlepší majstri sveta. Hej. Tak dal gól a hento, a keby som tam bol ja, tak to tam hento dám. To sú roky tréningu, čo tí ľudia robia, ale my sme za tým televízorom najmudrejší. A ešte zvláštne na tom je to, že dokážeme sa nahnevať na to, že nejaký hráč nedá gól. Keď sa nahneváme, tak už samo o sebe spúšťame kortizol, to je hormón stresu. Hej. Má význam sa nahnevať na to, že nejaký hráč nedá gól? Môžem to ovplyvniť? Môžeš ovplyvniť to, že Ronaldo nedá gól v televízii? Povedz mi, Maroš. Ja si myslím, že asi nie. Asi nie, ak nemáš nejakú zázračnú gulu alebo neviem čo, tak asi nie. To znamená, ale to, že sa nad tým rozčulíš, že sa na to nahneváš a že pustíš do seba kortizol, to je hormón stresu, tak toto ti už robí nejaký problém. To znamená, že nepozeráme na veci, ktoré sa nedajú ovplyvniť. Ak sa niečo stane, tak vždy sa na tým zamyslíme dvomi spôsobmi. Viem tú situáciu ovplyvniť, alebo viem to ovplyvniť do budúcnosti, alebo neviem. Ak to napríklad neviem ovplyvniť, ako je politika. Hej, politiku ovplyvníme raz za 4 roky vo voľbách. Hej, to je naše právo a vieme to spraviť. Ale nebudem teraz komentovať a budem ťa strašne zaťažovať tým a budem hovoriť o tom, ako vláda to a hento a tamto. Budem sa tým strašne rozčulovať. Komu to pomôže? Pomohlo to mne a pomohlo to tebe? Pomôže ti to, keď budem ti hovoriť o tom a budem kýdať na politiku? Nepomôže to, lebo to neviem zmeniť. Takže zamyslím sa nad tým. Keď taký typicky zase u žien, keď by sme neboli len pri mužoch, hej, je ohováranie. Proste zavoláš kamoška, kamoške a ohováraš niekoho. Hej. Proste je to tak, stáva sa to asi minimálne ženám, ale sen tam sa to stane. Určite sa aj také nájdu. Možno jedna, dve sa také nájdu. A zase, komu to pomôže? Ak chcem niekoho ohovárať, tak tá žena má dva ciele. Buď teda, že chcem, aby ma niekto lutoval. A zase,
keď ma niekto ľutuje, je to v poriadku. Ak mám reálne nejaký možno problém alebo nejakú vec v živote a chcem niekomu zavolať, tak keď si ho, tak si ho popýtam o radu. Poraď mi, prosím ťa, ako by si to riešil ty. Ale zase, keď si ho popýtam o radu, tak nerobím to takým spôsobom, že vieš, tak to je blbosť, tak to takto nebudem riešiť. Ak mám niekomu dôveru a opýtam si ho radu, tak tú radu príjmem alebo pýtam sa ďalej. Toto je veľmi dôležité, aby sme takýmto spôsobom fungovali. Takže nie je dôležité, že ohovárať niekoho, nikomu to nepomôže. Aj tej druhej strane, akože áno. A druhá strana tam možno nejaká pícha, keď niekoho ideš ohovárať, wow, fú, sa cítim vyššie, hej, lebo ten človek, ja ho ohováram, lebo on je taký a taký. Zase, komu to pomohlo? Čomu to pomohlo? Hej? Moja pícha samotná nad tým celým. Takže toto sú také dve situácie. Vieme veci ovplyvniť a veci ovplyvniť nevieme. Zaoberáme sa len vecami, ktoré ovplyvniť vieme a pozerajme sa na to, akým spôsobom. Ak sa nám napríklad niečo nepodarilo viackrát po sebe a nepovieme si to, že zase sa mi to nepodarilo, nešlo to. Ale to je o tom, že asi sa zamyslím o tým, že som to asi robil zle. To máš ako v tom športe, veľakrát ty si bývalý tréner. To znamená, že ak to dieťa 7-krát to neurobil správne, tak musíš zmeniť tú techniku inak a nepovedať mu to, že to už nikdy neurobíš dobre. Nie, niečo robíme zle spolu a musíme nájsť tú formu, ako to urobiť dobre, aby ti to išlo. Mm-hmm. A toto je veľmi dôležité, že toto treba zmeniť. A ešte veľmi dôležitý ten postoj napríklad ráno. Teraz tam budete vidieť taký obrázok. Jeden z obrázkov je taký, že ráno vstávame a môžeme sa rozhodnúť, akým spôsobom budeme fungovať v tom dni. Hej. Je tam obrázok, ktorý je jeden autobus, na ktorej strane, na tej ľavej strane vidíte chlapika, ktorý sa pozerá na krásne slnečné hory. A na pravej strane, v tom istom autobuse, v tom istom čase, len pár metrov od neho je chlap, ktorý sa pozerá na skaly, vedľa ktorých ide ten autobus. Ten, čo sa pozrie na tie skaly, tak jeho myseľ je nastavená, že ten deň bude zlý a toto a tamto a proste nevidí. Stačilo sa len otočiť trošku na ľavú stranu a vidieť tie krásne zasnečené hory. Ale on to nechce. On sa chce proste pozrieť takýmto nejakým spôsobom a toto je jeho nastavenie, to je jeho postoj. Takto ráno stal a takto to chce robiť takto celý deň. A ten človek, čo na tej ľavej strane, sa pozerá na krásne slnečné hory a takým spôsobom prejde aj ten deň. Rozdáva tú radosť a hľada riešenie na to, ako cez veci prejsť. Je tam ešte jeden krásny obrázok, ktorý hovorí o tom, že idú dva chlapi a strašne prší. A ten jeden hovorí, že prečo sa usmievaš, keď prší? A on hovorí, no ja som rád. A on hovorí, že prečo, čo na tom je perfektné, že si zmoknutý a že prší. A on hovorí, že nemôžem zmeniť to, že prší. No tak som radšej rád. Mm. Čo nám vie pomôcť uvedomovať si tie situácie v živote? To, čo nejakým spôsobom, to, čo žijeme, ak niečo je nejakým spôsobom negatívne alebo niečo sa nám stalo, tak uvedomovať si to, že z čoho máme radosť. Hej, celá tá téma bola o radosti. Takú vec by som možno odporúčal si normálne nachytiť na papier a napísať si veci, ktoré nás vedia potešiť. Išiel som sem do Martina a vidím, že mať radosť z nového BMW. Máme takého osobného priateľa obidvaja, ktorý je veľmi silný BMWčkár. A to normálne nadchlo ten billboard, ktorý som videl, keď som sem išiel, že mať radosť z nového BMW. Akože super. Áno, môžete si napísať 10-15 vecí, môžete mať radosť z nového BMW, ale asi to nie je vec, ktorá je na každodenné používanie, mať každý deň radosť z nového BMW. Je to o tom, že napísať si 10-15 vecí, ktoré nás fakt vedia potešiť. Niekoho poteší dobrá káva, niekoho poteší pochvala, niekoho poteší dobrý telefonát, niekoho poteší to, že zavolá svojim rodičom a poteší ich, pomôže im. Keď už fakt niekto nevie, že akým spôsobom možno fungovať, alebo taký je nejaký možno skeptický, tak ja by som možno poradil, pomôžte niekomu. Urobte niekomu vy radosť. Buďte neutrálni, nemusíte sa vytešovať, ale pomôžte. Je špeciálna situácia, pomôžte niekomu s nákupom, čokoľvek, zavolajte, potešte niekoho, ale urobte im reálne nejakú pomoc. A uvidíte, akým spôsobom ten človek bude reagovať a akým spôsobom to bude vo vašom vnútri reagovať. Takže toto sú veci. Možno niekoho baví kreslenie, niekoho malovanie. Fakt tá dobrá hudba, ako sme hovorili. A čo je veľmi dôležitá vec, napríklad to robím so svojím synom, každý večer, keď ideme spať, úplne tesne pred spaním si prejdeme 5 vecí, za ktoré sme v tom dni vďační. A je to jednoduchá vec, on povie veľakrát, že bol výborný obed. Ale to je super, on sa z toho teší. Na tieto veci, klasické, jednoduché veci zabudáme. On si to uvedomuje hlavne? Áno, on si to uvedomuje a normálne si prejdeme 5 vecí, ktoré sa mu v deň podarili. Samozrejme, keď sa mu darí škola, tak to tam hneď padá, alebo kamošmi, alebo čokoľvek. A keď to vie dieťa, ktoré má skoro 10 rokov, vieme to my dospelí si, vieme sa takto zastaviť večer a povedať si, za čo som vďačný v tom dni. Nehrabme sa v tom, čo sa nepodarilo.
Na druhý deň si naplánujeme, ako to zmeniť. Ale povedzme si, že 5 vecí, za ktoré sme vďační. Normálne dobre si to aj napísať a prejsť to každý deň. Je to taká vec, ktorá nám pomôže si uvedomiť, že čo v živote žijeme. A je dobrá ešte potom jedna vec, že možno, že si povedať alebo napísať, že možno 3 veci, na ktoré sa teším na ďalší deň. Aj keď ten deň môže byť špecifický, môže byť náročný aj v práci. Ale možno, že sa budem tešiť na to, že keď príjem z tej práce domov, hej? Alebo si pôjdem zabehať, alebo si pôjdeš, alebo s mážokou si dám obed, alebo si zavolám fakt so svojou mamou, ktorú som nevolal celý týždeň. A nastaviť si tie veci, takže na čo sa teším tie, napríklad ten ďalší deň, nejaké 3 veci. Takže a veľakrát ľudia, že jak 3 veci, akože na začiatku také, že 3 až 5 vecí si mám napísať, to je fakt ťažké, to ja neviem. Verte tomu, že to ide a keď to budete skúšať, tak zrazu aj 10 vecí budete mať za deň, ktorý ste vďační a budete spokojní. Toto je možno také niečo, čo vám môže pomôcť, tá vďačnosť, tá vnútorná vďačnosť aj za obyčajné veci v tom dni. Mm-hmm. Napadá ma veľmi veľa otázok, ale zdá sa mi, že čas hrá proti nám v tejto chvíli. Zhrňme si, čo sme si dneska povedali. Ak by sme to zhrnuli možno v takej jednej krátkej vete, na 10 minút, ale nie, jednej krátkej vete, tak uvedome si to, že robme s vecami, ktoré vieme zmeniť. Nezaoberajme sa, nehovorme o veciach, ktoré zmeniť nevieme, nezaoberajme sa, nedáme to do seba. Úsmev je obrovský dar, úsmev je fakt liek. Bacha na našu mysel, alebo myšlienky, to je ako tí vtáci. Bacha na to, aby si nerobili to hniezdo. Slova majú obrovskú moc a určujú budúcnosť sebe, našim deťom, našim blízkym. Vždycky je to ráno napríklad o tom postoji, či budeme na tej strane toho autobusu pri tých skalách, alebo či sa budeme pozerať na tú krásu zaslnečenú krajinu. A samozrejme, buďme vďační. Je to úplne kľúčové. Uvedomiť si, sám zastaviť sa, sám pre seba uvedomiť si, za čo som v tom dni vďačný. Vždy musím byť za niečo vďačný. A toto je možno ten odkaz z toho istéto našej relácie. Uvedomiť si, že tie naše radostné chvíle. A ja by som veľmi rád ti teraz, Maroš, urobil takú radostnú chvíľu, ale jasné, že tvojim divákom. Ale v podstate dve knihy, ktoré darujem divákom. Jedna Bojisko mysli, druhá Manželia a otcovia, aby ste možno vedeli aj svojich blízkych potešiť takýmto darčekom. Takže toto je pre tvojich divákov, Maroš. A čo s tým? No, Maťo, stáva sa už tradíciou, že keď ťa pozveme, vždy niečo vymyslíš a vždy nás nejako prekvapíš, takže radosť ťa pozývať. Aj z tohto je tá radosť. No a môžeme to spraviť kľudne tak, že kto príde na náš nový Facebook, 20 minútovka, a bude zdieľať toto naše video a napíše nám veci, ktoré mu spravili radosť, tak z týchto ľudí potom budeme žrebovať alebo losovať a vyberieme niekoho, kto vyhrá tieto ceny. Môže byť? Ty si šéf, ďakujem, jasné, teším sa. My vám len pripomíname, že na náš mail info@20minutovka.sk môžete písať akékoľvek vaše dotazy, je vám k dispozícii a už teraz naozaj, Maťo, prajem ti šťastnú cestu domov, sme veľmi radi z tvojej prítomnosti a nech ťa šťastie a radosť prevádzajú po všetky dni tvojho života. Ďakujem, aj tebe to isté. Ďakujeme vám za vašu slovnú aj finančnú podporu, ktorú nám dávate a verte nám, pomáha nám to zlepšovať sa stále viac a viac. Nezabúdajte, najlepšie dni sú stále iba pred vami.